Zdravíme všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia. Dnes sme si pre vás pripravili metrový nepečený koláč z maslových sušienok. Bude to konkrétne kakaová verzia. Na začiatku celého pečenia-nepečenia si potrebujeme pripraviť hustý vanilkový puding. Použijeme pol litra mlieka, do ktorého sme dali 3 čajové lyžičky kryštálového cukru a mlieko necháme zovrieť. Na toto množstvo mlieka použijeme 2 balíčky vanilkového pudingu, ktoré si rozmiešame v časti z tohto mlieka. A keď nám mlieko zovrie, tak pridáme tento prášok do mlieka a vytvorí sa nám naozaj hustý puding. Tento puding je potom samozrejme dobré nechať odležať a poriadne vychladnúť. Následne pridáme do miešacej misy 100 g masla na pečenie a 50 g práškového cukru a maslo s cukrom necháme dobre rozmiešať. Následne pridávame vychladnutý puding a pekne spolu necháme zapracovať do krému. Maslo sa s pudingom a cukrom pekne spojí a vznikne nám jemný krém. Do krému sme ešte priliali približne 1 polievkovú lyžičku rumu, alebo ak chcete umu, ale asi vieme, o čom sa bavíme. No a necháme znova dobre rozmiešať, spracovať. No a keďže robíme kakaovú verziu, tak sme ešte pridali 2 čajové lyžičky kakaa. Kto má s kakaom nejaký problém, samozrejme kakao pridať nemusí a výsledný efekt bude skôr vanilkový. Keď máme krém hotový, ešte ho ručne trošku premiešame a pripravíme si alobal, na ktorý budeme postupne koláč skladať. Môžete použiť svoje obľúbené maslové sušienky a na každú natrieme krém a tak ako vidíte na videu,
pekne jednu sušienku skladáme k druhej. Postupne sa nám takto vytvorí nepečený metrový koláč. Keď máme sušenky pospájané, zvyšný krém natrieme z každej strany, aby sme sušienky dokonale prekryli krémom. No a takto to vyzerá, keď už je krém naozaj všade, kde má byť. A posledný krok je, že celý koláč posypeme strúhaným kokosom, keďže v našom prípade ide o kakao verziu. Pokiaľ by ste sa rozhodli pre verziu, kde nepoužijete kakao, tak môžete napríklad celý koláč zasypať strúhanou čokoládou, ale vieme si tiež predstaviť, že sa použijú strúhané vlaské orechy premiešané s trochou cukru. Naozaj tých možností, akú použiť posypku, je viacero. Koláč máme pekne zasypaný strúhaným kokosom a nasleduje jeho zabalenie do alobalu, tak aby sa vytvorila pevná forma a krém postupne prenikne do sušienok, spojí sa s nimi, spojí sa s kokosovou posypkou a asi po 2 až 3 hodinách v chlade bude výsledok hotový. Je možné, že na zabalenie koláča by sa dala použiť aj potravinárska fólia, ale my to máme osvedčené takto s alobalom. Po 3 hodinách sa koláč odležal pekne v chladničke a takto vyzerá po rozbalení. Sušienky už určite pekne zmekli. No a keďže sa jedná o metrový koláč, tak ho začneme rezať pekne šikmým rezom. A následne servírujeme a podávame. To je z dnešného videoreceptu všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho zdieľať, nezabudnite sa stať odberateľom nášho kanála a my sa tešíme na ďalší recept a stretnutie s vami.